Natočíme Welcome to Godom. Tu až som zatiaľ taká, že... Lebo som to hrala pred chvíľkou. No, takže my sme už skončili. Vám poviem, že sme skončili. Pozrite, na akom leveli. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A už som tu. Ešte jeden mi chýba. A už končím túto hru. Treba mi dačo postavať. Mám 6 000. To bolo dobré. To je pekné. A ideme si zahrať. No. A, my máme doma papagája, takže možno nebudete skoro nič počuť. Boj! No a zdochala som. Čaute.